Ďakujeme vám za 10 odberov, ste strašne dobrí. Chcem vám ešte ale začať niečo povedať, ale chcem vám strašne poďakovať za to, že pozeráte naše videá, že majú veľa proste lajkov a stiahnutí. A natočili sme 5. špeciál a stále ho nechce dať YouTube. Nechce proste, tam píše, chcú nás zavanovať, tak nevieme fakt, čo máme točiť. Tak zavolal Alexa. Na tom videu máme žltý dolár a nemôžeme teraz natáčať. Toto je predtočené video, takže toto video vidíte možno pred 10 hodinami. A tak zavolám Alexa a on nám ešte čo povie. Tak ľudia, čaute. Zdravím vás, ďakujem vám za odbery. Chceli by sme vám povedať potom, že zajtra bude asi špeciál petardový a možno dneska dáme buď ako si kotujeme koliesko alebo niečo ešte. Dneska nadáme proste nejaké video. A ľudia, dávajte nám odbery na Xdu Majorec, ideme mať ďalší YouTube kanál. Lebo keď nám zatrhnú na jeden, natočíme na druhý a potom dovtedy by sa mal odomknúť ten, na ktorý nám to zajebal. A potom aj ukážeme fakt sneží. Neviem prečo. Koťako, poď. No. Dobrý. A ukáž? Aha, ako sype. Nevidno to. Ja je.